Je štvrtok 9. september, vitajte pri najnovších správach. Základný kameň fabriky na výrobu vakcín čínskej spoločnosti Sinopharm bol položený dnes v zemunskej časti Soko-Salaš, čím sa slávnostne začalo s výstavbou objektu. Pri tejto príležitosti nechýbal prezident Srbska Aleksandar Vučić, veľvyslankyňa Číny v Srbsku Chen Bo, generálny riaditeľ spoločnosti Skupina 42 Peng Xiao a ďalší významní predstavitelia. Do fabriky, v ktorej sa bude vyrábať a plniť očkovacia látka Sinopharm, investovali spolu Srbsko, Čína a Spojené arabské emiráty. Prezident Vučić povedal, že je hrdý na to, že Srbsko spolu s čínskymi a arabskými partnermi sa pokúšajú riešiť, a to úspešne, časť niektorých globálnych problémov. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová vyhlásila, že projekt Jadar je strategicky významný nielen pre baníctvo, ale aj pre celkové hospodárstvo Srbska. Podľa jej slov, čoskoro bude v Srbsku lítiová baňa. Ministerka verí, že tu budú splnené všetky podmienky v súlade s najvyššími štandardmi ochrany životného prostredia a cieľom je vytvoriť celkový reťazec výroby lítia, čo zahŕňa aj továreň na výrobu lítiových batérií, ale aj elektrických vozidiel, povedala Michajlovičová po stretnutí s predstaviteľmi spoločnosti Bechtel. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 22 631 ľudí, z nich 5831 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, včera bolo v COVID-ambulancii testovaných 68 pacientov a v 21 prípadoch bol potvrdený pozitívny výsledok. Pre ilustráciu, v utorok 98 testovaných a 32 pozitívnych. Na území celej staropazovskej obce je momentálne 236 aktívnych pacientov. Zaregistrované sú aj deti, konkrétne pozitívnych 36 detí, z toho 15 základoškolákov a 21 stredoškolákov. V súvise s koronavírusom ešte jedna smutná správa týkajúca sa našich susedov v Severno-Macedónsku. Ministerstvo zdravotníctva Severného Macedónska oznámilo, že po včerajšom požiari nemocnice pre pacientov s ochorením COVID-19 zomrelo 14 osôb. Nešťastie sa stalo v meste Tetovo a v COVID-nemocnici bolo spolu 26 pacientov. Požiar vypukol včera okolo 21. hodiny a podľa premiéra Zorana Zaeva spôsobil ho výbuch. Celý prípad vyšetrujú polícia aj súd. Tamojšia vláda vyhlásila trojdňový smútok a oznámila, že je ochotná prijať medzinárodnú pomoc, čiže do tejto krajiny by mali prísť experti na zisťovanie príčin požiarov. Pokračujeme s akciou bezplatnej deľby autosedadiel pre deti, lebo si myslíme, že je veľmi dôležité dbať na bezpečnosť našich najmenších cestovateľov a môžeme povedať, že počas ďalších rokov pre každého novorodenca z územia Staropazovskej obce zabezpečíme autosedačku. Povedal to predseda obce Stará Pazova George Radinovič pri príležitosti rozdávania sedačiek deťom, ktoré sa narodili v termíne od 1. januára do 30. apríla 2021. V Starej Pazove sa udeľovali autosedačky dnes, v minulých dňoch tak tomu bolo v Belegiši, Starých a Nových Bánovciach a počas následujúcich dní dostanú nové autosedačky deti z Novej Pazovy, Golubiniec a Vojky. Elektrodistribúcia oznamuje verejnosti, že v piatok 10. septembra budú obyvatelia Belegiša bez elektrickej energie, a to v čase od 8. do 14. hodiny. Ide o časť od centra do konca ulice Branka Radičeviča, respektíve po Mliekareň. Srbský tenista Novak Djokovič postúpil do semifinále záverečného Grand Slam turnaja US Open, keďže v štvrťfinále premohol Taliana Matea Berrettiniho. Výsledok bol 3-1 na sety. Srbský tenista sa v semifinále stretne s Nemcom Aleksandrom Zverovom, ktorý zdolal Djokoviča na olympijských hrách v Tokiu. Piatok sucho, jasno, slnečno, len málo oblačných intervalov. Príjemné teploty od 15 do 29 stupňov a vietor slabší, juhovýchodný. A na záver ešte nakúkneme do vojvodinského meninového kalendára. Dnes oslavujú Martina a Dobruša, zajtra Oleg a Patrik. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.